Dom Bluey je jedným z najdetailnejších miest v akomkoľvek animovanom seriáli v televízii práve teraz. A väčšina ľudí sleduje každú epizódu bez toho, aby si vôbec všimla, čo sa skrýva v pozadí. Dnes prejdeme každé tajomstvo, každý skrytý detail a všetko, na čo seriál nikdy priamo neupozorní, o dome rodiny Hillerovcov. Skôr než sa pustíme do konkrétnych detailov, poďme sa porozprávať o rozložení domu Hillerovcov. Pretože dom v skutočnosti mení svoj dizajn podľa toho, čo epizóda potrebuje. Izby sa presúvajú. Okna smerujú do rôznych strán a nábytok sa presúva bez vysvetlenia. Ale existuje štandardné rozloženie, ku ktorému sa seriál stále vracia a najlepší spôsob, ako ho jasne vidieť, je prostredníctvom oficiálneho domu hračiek Hillerovcov, ktorý nám poskytuje skutočný rozpis po poschodiach, ako je dom v skutočnosti usporiadaný. Dom Hillerovcov má 3 poschodia. Na prízemí máte hlavnú obývačku. Veľký otvorený priestor s oranžovou pohovkou, schodisko v strede a veľké okno za pohovkou. Tu sa odohráva väčšina rodinného diania. Keď sa presuniete na druhé poschodie, tuto začína byť zaujímavé. Kuchyňa a jedálenský kút sú obe tu hore, čo je naozaj zvláštne, keď sa nad tým zamyslíte. Pretože kuchyne sú v skutočnom živote takmer vždy na prízemí. Ale v dome Hillerovcov je celá kuchyňa, vrátane skriniek, drezu a jedálenského stola umiestnená na druhom poschodí. A seriál to skutočne potvrdzuje v epizóde Pizza dievčatá, kde máme letecký pohľad na dom a môžete presne vidieť, kde je kuchyňa umiestnená. A potom na najvyššom poschodí je kúpeľňa a spálne. Takže rozloženie je obývačka dole, kuchyňa v strede a spálne hore. Nezvyčajné, ale taký je dom Hillerovcov. A keď už hovoríme o zmenách dizajnu, kuchyňa Hillerovcov je toho najväčším príkladom. Vo väčšine epizód okno nad kuchynským drezom smeruje na bočnú stranu domu. To je štandardné rozloženie, ktoré vidíte stále dookola. Ale potom, v epizóde Narodený včera, keď Chili stojí pri kuchynskom dreze, pozerá sa priamo do zadného dvora cez to isté okno. Výhľad na dvor, ktorý je úplne iný ako vo všetkých ostatných epizódach. A dizajn sa nemení len medzi epizódami, ale mení sa aj v rámci tej istej epizódy. Pretože v epizóde Narodený včera na začiatku bol kuchynský dres otočený smerom k boku domu. Ale jeho poloha sa medzi scénami zmenila, pretože príbeh potreboval, aby sa Chili v tom konkrétnom momente pozerala do zadného dvora. A animátori to jednoducho potichu upravili bez toho, aby na to upozorňovali. Teraz sa poďme porozprávať o herni. Už ste sa niekedy pozorne pozerali na koberec na podlahe? Je navrhnutý presne ako kiwi. A keď už sa pozeráte na herňu, pozrite sa na obrázok na zadnej stene. Je to mapa Austrálie s vyznačeným Queenslandom, štátom, kde sa nachádza Brisbane. A ak ste to nevedeli, Brisbane je miesto, kde sa tento seriál odohráva. Je to tichý spôsob, akým vám seriál naznačuje, kde sa tento príbeh odohráva, bez toho, aby to niekedy povedal nahlas. Teraz sa presuňme do dievčanskej izby. Rovnako ako v herni, aj koberec v ich izbe je navrhnutý ako ovocie a tentoraz má tvar melóna. Medzi kiwi v herni a melónom v spálni majú Hillerovci v dome naozaj silnú ovocnú tému. A tiež sa pozrite na postele. Bluey na posteľ má veľké písmeno B, pretože je najstaršia. Bingina má malé B. Je to malý, ale naozaj roztomilý detail. Teraz sa poďme porozprávať o niečom, o čom väčšina ľudí ani netuší. Bluey má domáceho miláčika. Rybičku. Potom, čo Chili požiadala, aby na dvore postavili jazierko, objavilo sa malé jazierko a v ňom žije oranžová rybička, ktorá sa zdá byť Blueyna obľúbená. A úprimne, nie je ťažké pochopiť prečo. Rybička má rovnakú farbu ako Chili a Bingo, vďaka čomu pôsobí, ako by patrila do rodiny. V hlavnej sérii sa neobjavuje veľmi často, ale môžete ju jasne vidieť v minisérii vedľa. A poďme sa presunúť k prednej časti domu. Pretože ak sa pozriete na poštovú schránku Hillerovcov, môžeme na nej vidieť číslo 2. Takže to znamená, že rodina Hillerovcov býva na čísle 2 na svojej ulici. Čo z nich robí prvý dom s párnym číslom. Čo znamená, že je veľmi pravdepodobné, že Juda býva na čísle 1 a rodina Luckyho býva na čísle 3. Ale ani jedna z týchto vecí nebola potvrdená v seriáli, ale čísla dokonale sedia. Poďme do kuchyne. V rohu si môžete všimnúť solničku a koreničku na pulte. A nad nimi, čo vyzerá ako vrkoč cesnaku, visiaci na stene. Malé detaily, ale veľa hovoria. O Chili ako kuchárke. A v obývačke si všimnite vázu v tvare ananásu. Ten ananás nie je len dekorácia. Je to podsta štúdiu Ludostudio, animačnej spoločnosti, ktorá vytvorila Bluey. Ananás je symbolom štúdia Ludostudio. Takže za každým, keď kdekoľvek v Bluey uvidíte ananás, je to tiché znamenie, že štúdio zanechalo svoj podpis v seriáli. Keď sa presunieme do obývačky, pozrite sa na priestor pod televízorom. Bandit tam má kameň s otlačkom psej labky. A keďže Bandit je archeológ, je to takmer určite fosília.
Zachovaný odtlačok dávneho psa, ktorý pred miliónmi rokov vstúpil do blata. Leží to v obývačke Hillerovcov ako bežná dekorácia, ale v skutočnosti je to kúsok prehistorickej histórie. A hneď vedľa blízkeho kvetináča je aj psia kosť, ktorú bandit ukázal rodine po jednej zo svojich pracovných ciest. Ak sa pozorne pozriete, môžete si ju všimnúť aj v mini epizóde Archeológia. Tiež v obývačke, na jednej strane miestnosti, je zarámovaná fotografia Chilínho otca, keď bol mladý, oblečený vo vojenskej uniforme. A na druhej strane, pri dverách, je zarámovaný kríž, ktorý sa zdá byť Viktorín kríž. Vojenská medaila udeľovaná vojakom za výnimočnú statočnosť v boji. Chilín otec bojoval vo vojne a získal za to jedno z najvyšších vyznamenaní, aké je možné získať. A rodina Hillerovcov ticho umiestnila fotografiu aj medailu na stenu v obývačke. Bez toho, aby na to niektorá epizóda niekedy upozornila. Vonku na dvore je malý strom s nápadnými červenými kvetmi. Ten strom sa volá flamboyant a je známy tým, že má jedny z najžiarivejších červených kvetov zo všetkých rastlín. Bingo v skutočnosti odpovie na otázku, aký je to strom, v epizóde s grillovaním. Ale stane sa to tak rýchlo, že si to väčšina ľuda nás vôbec nevšimne. A keď sa počas tej istej epizódy pozeráte na dvor, pozrite sa za jeden z kvetináčov. Pri hornom okraji záberu práve tam je osie hniezdo. Bandit by sa o to naozaj mal postarať skôr, než to nájde jedna z dievčat. V garáži, ktorá sa v seriáli objavuje len zriedka, sa v pozadí skrýva niekoľko skvelých detailov. Je tam surfovacia doska s ananásovým motívom, čo, ako už vieme, je symbol štúdia Ludo Studio. Je tam aj trofej z podzemného hokeja, ktorá takmer určite patrí Chili, keďže tento šport miluje. A v rohu je staré rádio, ktoré Bandit očividne nikdy nepoužíva. Garáž sa v celom seriáli objaví len na pár sekúnd, ale aj v týchto pár sekundách sú tam detaily. V epizóde Wheely je na scéne fotka Binga. A ak sa pozriete pozorne, Bob Bilby je hneď vedľa nej na fotke. To znamená, že fotka bola urobená práve cez víkend, keď si Bingo priniesol školského maskota domov. Dom sa v skutočnosti mení a aktualizuje podľa toho, čo sa stalo v predchádzajúcich epizódach. Čo je neuveriteľná úroveň detailov na animovaný seriál. A keď už hovoríme o fotkách na stenách, je tam jedna, na ktorej Bandit a Chili stoja pred Taj Mahalom. Tá fotka bola urobená ešte predtým, než sa Bluey a Bingo narodili, keď Bandit a Chili cestovali spolu po Indii ako pár. Je to celá kapitola ich života pred rodičovstvom, ktorá ticho visí na stene v pozadí. A pre tento posledný detail sa vráťme späť do kuchyne. V epizóde Bingo je v kuchyni skrínka, na ktorej boku sú kriedové značky. Sú to merania výšky. Chili si potichu zaznamenávala, ako jej dcery rokmi rastú, presne tak, ako to robia rodičia v skutočnom živote. Je to drobný detail, ktorý vypovedá všetko o tom, ako mamou je Chili. A hneď vedľa toho na stene je kresba, na ktorej jasne vidno Bluey a jej kanadského kamaráta Jean-Luca, ako stoja vedľa seba. Pripomienka, že aj keď Jean-Luc nie je v epizóde, stále je súčasťou Blueyho sveta. Na stene jej kuchyne, presne tam, kde to jej rodina môže vidieť každý jeden deň. Dom rodiny Hillerovcov nie je len pozadie. Je to príbeh, ktorý sa rozpráva detail po detaile. A ako vždy, uvidíme sa v ďalšom videu.